Takže čaute, je tam koľkatého natrvaného vlogu na mojom kanále. Jak vidíte, som tu zakolkovaný v plafóne, som chorý aj chovadlo. A tu vidíte môj škôr na grce. Počkajte. Napadlo ma tento vlog, natočil som sa modlil, dal som si epické rukavičky. Takže čo by som vám dneska povedal. Aj vidíte, už som si konečne zmenil logo kanála. Dúfam, že sa vám to páčilo. A čo by som vám povedal, na nich som poslal aj dvojku, aj na tom jednotky more. Na nich vám poviem. Takže čo by som vám povedal. Už konečne mám novú kameru, takže už budeme natáčať Nerf War. A ešte hociaké hovadie, napríklad súboj titánov, lenže aby to bolo také lepšie, nie že keď nie sme na kamere, to je tak trocha divne. Takže čo by som vám ešte povedal? Keď ja predstavte si. No takže keď chcete, tak dajte lajky, hlavne potrebujem odbery a napíšte mi do komentáru, čo by ste chceli ako nové video, či ďalší vlog, alebo nejaký challenge, keď nejaký challenge tak taký, alebo CS, alebo Minecraft, keď nenapíšete, tak si nejaký vymyslím. Hlavne tie lajky prosím, aj kliknutia. Chcem mať dosť odberateľov, a budem viacej vydávať videí. Takže toto by malo byť všetko, takže majte